V tomto videu si ukážeme Visi Bridge 2 už na modelovanie spodnej stavby a konkrétne začneme s piliermi. Piliere, tak ako aj v pôvodnom programe, skladáme tak alebo modulujeme tak, že máme pripravené ich horizontálne špecifické rezy a potom ich po výške vyťahneme do priestoru. My budeme mať naše piliere kruhové drieky a s hlavicami. Takže budeme mať vlastne nejaký takýto pilier a potom na to bude hlavica. To máme ja vo výške, tu si môžeme ukázať, že máme vlastne tak, z takýchto rezov sa vyskladá potom naša hlavica. Môžeme si aj kliknúť na Elevation. Takže výška táto bude 0, táto bude minus 0,4 a minus 1,95. Môžeme ísť na to. Teraz im dáme hromadným všetky 0, nech vybáme v pôdorise, jedné je druhé a ideme načítavať. Ja si ich dám na jedno miesto, aby som mohol použiť to isté UCS pre všetky časti. Čiže tuto je základ, nábeh základu, potom tu máme dve hlavice ako piliera. Ideme na to. Takže spustíme si ich bridge, tuto si načítame spodnú stavbu a na to, aby sme vytvorili nejakú podperu, musíme mať zadefinovaný pilier alebo základ, ináč by nám vykreslilo iba niečo z toho alebo nič. Takže ideme na, môžeme základ načítať najprv, takže bude základ 9,2 x 9,2, tak a ideme načítať z AutoCADu, musíme si pridať, tak a načítavame z AutoCADu, UCS máme tuto, takže máme niekde UCS-ko inde. Takže si ho ešte raz prehodíme a opakujeme zadanie. Okno si upracujeme. Základ si otvoríme. Tak, čiže máme základ. Máme tu 4 vrcholy, zelená najväčšia bodka je začiatok. Aby sme vedeli, či napríklad RS, ktorý sa bude spájať nad tým, má ten istý začiatok, aby je ideálne ich mať takto, aby ich AutoCAD potom pri vytvoraní alebo vytváraní toho telesa, aby neboli skrútené, po prípade sa nám vôbec nevykreslia. Takže tento bude v nule. Potom si pridáme do výšky 2 metre ďalší, to je taký istý priečný rez. A do výšky 2,4 metra napríklad si dáme vrch základu a tento si tiež načítame. To bude táto polylina, čiže vlastne takto máme vytvorený základ. Teraz môžeme si vytvoriť pilier. Takže takto vytvoríme si ho aj s hlavicou. Hlavica, budeme mať dva typy hlavic, klasickú a potom jednu širšiu si môžeme spraviť, ktorá bude na špecifických miestach. Čiže ideme na to. Načítame si z AutoCADu opäť. Uvidíme tak, toto je v nule, teraz nové, tak a túto väčšiu, ale tak toto bude, teraz si klikneme, dobre, túto máme, pozrieme si tento vrchol,
1,749, tuto sa nám to nejako... Po prepočítaní dáme si iné polomery. 0,5. Na 0,5 asi sa tam z nejakých dôvodov nezmestil ten polomer. Tak toto ešte raz ho načítam, lebo sa mi tam pohol bod. Tak, tieto isté polomery si zadám aj túto, ale táto výška bude minus 3 m, hlavica bude mať 3 m, toto môžeme do výšky 0, toto ešte dáme tie polomery, zase sa mi pohol bod. Tak. Tak a tento si pridáme ešte na minus 0,5. Takže 0 minus 0,5 minus 3 a v tomto budeme mať kruhový s polomerom 1,5 metra. Tak. Uložíme si a toto bude náš pilier s hlavicou. Teraz, keď si chceme vytvoriť podperu, tak si zadáme staničenie 1450, lenže podpera najprv 2 1450. Vidíme, že už nám vypočítava hĺbku založenia. Je to na základe staničenia. Vyskúšame prehodiť. Vidíte, že táto hodnota sa zmenila. Lebo máme načítaný terén, tak vlastne vie v tom staničení v osi piliera, aká je výška. Čiže toto si môžeme dať. Čiže to máme... toto je výška na teréne. My potrebujeme si dať... pol metra pod terén a ešte aj výšku základu, takže to je 2,9 metra. A vidíme, že by to mala byť potom hĺbka založenia okolo 114,8. Neskôr nám to bude počítať aj so samotnými základmi. Zatiaľ nám to ešte nepočíta. Takže tak vyberme základ a on všetku výšku základu aj tohto offsetu započíta a tu nám bude predikovať hodnotu, ktorú by sme si mali dať sem a potom my si dáme takú hodnotu, ktorú chceme napríklad zaokrúhlenú. Potom môžeme vybrať hrany nosnej konštrukcie, je to 7 a 8, to si ukážeme. Tak. A tuto nám vypíše výšku zase hlavy piliera, keď sme bola 40 cm vzdialená od povrchnostnej konštrukcie, tak tuto máme nadmorskú výšku, takže si dáme 121,55. Že takto bude pilier vyzerať, ešte dáme, ktorý pilier tu má byť. Tento základ máme, čiže máme zadefinované pilier a ideme si ho skúsiť vykresliť. Export. Tak, idem sa, 1467 máme ale staničenie a my máme pilier v staničení 1450, takže tam nám ho nevykresli, takže ideme 67 plus nejakých 25 metrov, 30, takže 92, 1492.
Tak, zmení sa nám aj táto výška, dáme 1, 2, 5. To môžeme, tuto si vybereme null. A 114,8, tam ten terén je zhruba v rovine, takže to si necháme tak. Save. Zavrieme a ešte raz export. Tak mali by sme tu mať vykreslený pilier. Tu ho máme. Nosnú konštrukciu si môžeme dokresliť k tomu a máme pilier hotový. To si vykreslíme. Tak, čiže tu máme zaoblenia, tieto môžeme zrušiť tým, že nedáme generovať po výške ďalšie rezy. Takže to si ukážeme v exporte. Tak. Vykreslíme si to znovu. Tak vymažeme a už vidíme, že máme hladkú hlavicu. Mne sa ale ešte zdá, že máme troška ten pilier nízko, takže musím sa pozrieť, čo som tam zadal. Pravdepodobne nejaký preklep. Áno, 122. Čiže o meter vyššie by mal byť ten pilier v tomto mieste. Takže si ho môžeme vykresliť na novo. Ešte sa nám piliere neprekresľujú, zatiaľ musíme si ich zmazať. Toto všetko bude v ďalších postupne verziách pribúdať, ako sa program vyvíja. Takže môžeme si to takto ukázať. Vidíme, že pilier máme na mieste. Ja mám tento most namodelovaný aj v Isbridge, samozrejme jednotke. Tam si môžeme pozrieť staničenia jednotlivých pilierov a môžeme ich veľmi rýchlo popridávať. Ja si to zapnem. Vykreslím si osy pilierov. A takto si tieto načítam. Čo urobím ešte? Tuto máme od štvorky. Takže ešte dvojku, trojku. Tak. A ja si tieto piliere rýchlo nahodím do Excelu. A takže texty do clipboardu. Takže takto si to ja zoberiem, snáď mi ten cross zafunguje. Tak nie všade. Tak dali sme si to do clipboardu. Spustím si Excel rýchlo. Tu máme staničenia naše a môžeme si to tak máme tu čísla a zoradíme si ich. Tak, takže toto sú naše staničenia. Zapneme si Easy Bridge. A ideme pridávať, takže 1000.
1500. 1, 5, 4, 7, 4, 5. 1, 5, 4, 7,45. Takže takto. Teraz vidíme, opäť sa nám pripočítala táto výška 122,76, takže 122,76. Hĺbku založenia zatiaľ meniť nebudeme tu potom. Tu by sme robili tak isto, s tým, že dáme si túto non 115,6. Zatiaľ to funguje takto, potom nám to bude priamo hádzať aj pri vybranom základe. Podľa výšky základu všetko sa naformátuje. Tento prvý má byť v 1500,95. Tak, staničenie, troška sa nám to posunulo. Toto si dáme 115,08. Čiže takto si nájdeme všetky podpery a vykreslíme si ich. Čiže veľmi, veľmi jednoduchým spôsobom sa už potom definujú. Samozrejme, spôsoby zadávania sa budú časom zlepšovať a bude to oveľa, oveľa jednoduchšie. Záleží samozrejme tiež, v akom prostredí budeme, keďže tento EasyBridge už nebude závislý iba na AutoCAD, budeme ho môcť potom dať aj do iných programov. A otázka znie potom len, aké možnosti bude daný program ponúkať, aby sme vedeli to využiť čo najefektívnejšie pre dané prostredie, v ktorom budeme modelovať konštrukcie mostné. Takže ja som zadal tieto tri piliere. Ďalej zadávať nebudem, vykreslím ich. Môžeme sa pozrieť, ako to vyzerá. Vidíme, každý pilier je pekne pod zemou. Je pod zemou pol metra zhruba. A podnostnú konštrukciu presne pod tými miestami, kde by sme ich čakali. Tento sme presunuli, ten môžem vymazať. Takže takýmto spôsobom zadávame spodnú stavbu a piliere teda. Tak ďakujem za pozornosť.